Ahoj, ja som Janko a dneska ťa vítam pri novom videu, tentokrát to bude znova z Minecraftu. Tak a dneska bolo intro pri načítaní sveta a teraz už asi viac menej viete, z čoho bude toto video, keď ak ste si to neprečítali v názve, tak to viete až teraz. A jedná sa o Pixelmon mod, v ktorom som momentálne sám. Jedná sa čisto o sériu z tohto modu, kde budeme normálne survivali proste behať, chytať Pokémonov a tak ďalej. Ja si na začiatok zoberiem... Ja si myslím, že by som začal s týmto ohnivým. Ten sa mi ľúbi najviac, tak začnem s ním. A sme v svete. Zapol som si túto štart truhlu, lebo v tom sú pokébaly, ktoré sa na začiatok zídu. Tu už vidíme nejakého prvého Pokémona. Takže ja si zoberiem tieto veci. Zapol som to len z toho dôvodu, aby sme začali s nejakými pokébalmi, aby som si vedel chytať nejakých Pokémonov. Lebo to neviem, koľko presne by trvalo, dokým by som zohnal pokébaly akože po svojom. Takže začneme takýmto štýlom. A keď som sa pýtal, neviem v ktorom videu konkrétne, ale pýtal som sa v jednom videu, že ako by ste chceli sériu, tak viacerí ste písali s Pixelmonov. OK, som späť, len som trošku prenastavil tie oblaky, lebo boli nejak nízko. Tak, neviem, či dokážem zabiť alebo chytiť tohto Pokémona. Ja ho skúsim asi zabiť. My sa trošku nalevelujeme. Moc útoky nemám, ale tak použijeme tackle. Áno, super, tak ja som skoro umrel. Hej. Tak skúsim zdrhnúť teda. Dobre, zdrhol som. Bolo by asi dobre nájsť nejakú dedinu, lebo tam sú aj tie healerské pokecentra a tento strom je nejaký divný, nejaký moc priesvitný je. Ale čo to je za strom, sakra? Lebo ja som stiahol najnovší Pixelmon modpack a sú to nejaké mody a tento strom je úplne divný. No každopádne, ja mám nejaké drevo, ja si vycraftím asi nejaký základ, nejakú sekerku a tak. Lebo aj tie základné veci budem potrebovať, takže sekerku a krompáž napríklad. Meč asi nebudem potrebovať, lebo sa mi zdá, že tu sa mobovia nespawnujú, teda aspoň by sa nemali. Tak, a pozerám na minimapu, ktorá mi ukazuje Pokémonov, ale žiadnu dedinu nevidím. A je tu nejaký Pokélu, tak počkať, skúsim ísť k tomu, ale mi neukazuje, kade to je. Ale, tade to? Áno, tade to je. Aha, už mi ukazuje nejaké čiary. Tak idem sa pozrieť k tomu Pokémon lootu, či lootu, čo to je. Som zvedavý, čo tam bude, možno tam budú nejaké Pokébaly alebo tak. Uvidíme, ešte 60 blokov, takže by som mal byť blízko. Kto vie, čo ma to bude navigovať aj nejaké dedine, tam je nejaký človek. Ale ešte tých hráčov neviem nejak poraziť. Takže nejak sa s nimi nebudem ani zaoberať. Mal by som byť 20 blokov od toho. Ja sa tu pokúsim nejak to preskákať. Smedavý, čo to bude, no. To by som možno aj zabil, ale teraz nebudeme nejak riešiť takéto veci. Aha, to je takýto pokébal, no. Čo som dostal, super, self-destruct, tak to moc asi používať nebudem. Každopádne, stále tu nevidím žiadnu dedinu. Ja by som dneska v prvom dieli asi chcel nájsť nejakú dedinu, alebo čo? Toto ani neviem, čo je. Sneak for more info. Aha, tak viem zosemniť nejak Pokémona, OK. Ono by tu chcel nájsť tú dedinu, lebo momentálne nemám ani ako healnúť Pokémona. A má už len 8 HP, čo nie je ideálne. Takže dúfam, že nejak blízko si bude dedina. A mohli by tam byť nejaké rare candy alebo volať, čo by som svedel trošku na levelu a toho Pokémona, lebo ono zo začiatku to XP nie je strašne, strašne hrozné. Ja si zoberiem tuto tieto prsáči, jak sme to volali z Gaming.cz. A dúfam, že sa vám hlavne táto séria bude ľúbiť, nakoľko viacerí ste teda chceli Pixelmonov a rozmýšľal som samozrejme aj nad Lucky Blockmi z Pixelmonov, ktoré mám naplánované, bo tu sú aj nejaké modré lode. OK, samozrejme budú aj Pixelmon Lucky Blocky, ktoré by mohli byť zaujímavé, že kto by vyhral, kto by vylosoval legendárky a tak. Ale rozmýšľal som, že aj táto séria by bola celkom dobrá. Čo nejaké divného Pokémona. Wow. A je možné, že by som chcel tejto série ešte niekoho zavolal, aby som v tom nebol sám. Ale to uvidíme ešte. Ešte uvidíme, čo z toho bude, keď aj napíšte do komentárov, koho by ste chceli vidieť v tejto sérii. Alebo akým štýlom by som vedel zakomponovať nejakých ostatných youtuberov do tejto série, ako napríklad, že by som si ich sem vždycky pozval, že by si mohli chytiť Pokémona a bojovať proti mne, alebo voláť čo. Určite niečo vymyslíte. Týchto vodných Pokémonov ja nezabijem s tým mojim ohnivým. Asi ohnivý nebol najlepší štart, ale mne sa páčil, on je celkom taký jak keby zajac. No, celkom cute je. Ale stále nevidím žiadnu dedinu. Ja neviem, či v tomto biome sa môže vygenerovať gegína, okej, dedina, ale asi hej, idem asi, super zautočil na mňa. Nechcem ísť pozrieť ten poké loot, no toho nezabijem. Neskúsim zdrhnúť. Aha, tak neviem zdrhnúť, tak mi ho zabijú už,
Tohto nezabijem, strašne málo mu uberám. A on je level 9. Čo vôbec nie je super. No, asi ho zabijem. Keď teoreticky by som si mohol aj chytiť. Ja ale neviem, či ho chytím, tak ale počkať, skúsime to. Ultra Ball. Je to vodný Pokémon, ten sa mi zíde a je to level 9. Čo by bolo super, keby sa mi ho podarí chytiť. No, super. Na nového Pokémona, wow. A evolvol sa mi, no nie evolvol, ale level a pol sa mi ten môj základný. Čiže super, a kde bol ten Pokéloot? Týmto smerom, OK. Tento biome je celkom zaujímavý, on je tu nejaký ten mod na biomy. To je, toto vyzerá trošku zaujímavejšie. A kde to je? Aha, tu je to. Čo? Aha, on bol neviditeľný, ten Pokéloot, OK. To bol asi nejaký bug, no nevadí. Každopádne už idem, kúsok som odtiaľ prešiel sem. A stále nevidím žiadnu dedinu. A dedina je taký môj goal, kam by som sa mohol respektíve dostať. Aby som mal ten healing pri sebe, aby som si mohol trošku level upovať Pokémonov. A tam by som sa akože aj ubýval. Aha, tu je nejaký dom. Nejaký rozpadnutý a Master Chesta je pri ňom. Možno to je dungeon. Ako taký Pokémonový dungeon, že tam je nejaká česta alebo voľačo. Skúsim sa tam pozrieť, ale ukazuje mi, že aj ten Pokéloot tu bude. Áno, to je ten dungeon Pokémonovský. A hore je ten Master Ball chest. No uvidíme, či sa k tomu dostanem. No, už na mňa útočia. Nevadí, tak aspoň vyskúšam mojich Pokémonov. A keď umrú, tak aspoň tam budem môcť ísť bez fightu. Dobre, to mám mŕtvy Pokémonov, super. Tady tu môžem behať už bez problémov. Tento spawner je... Aha, dobre, tak ho skúsim vyťažiť. Z toho padajú tí Pokémoni, aha, to sa nedá zničiť, super. Nevadí, to ja vyskáčem hore. Viem, že toto by sa malo asi za normálne okolnosti nejak vybojovať. Ale keďže už mám mŕtvych Pokémonov, tak to je asi trošku problém. Super, čo som získal? Dive Ball. Ale ja ho nemám... Aha, ja ho mám v inventári, super. Wow! Takže na Pokémonov, ktorí sú vo vode, mám väčší catch rate. Ty vole, tento je veľký, OK. Skúsim skočiť do vody, tak aby som sa nezabil. To bolo nepríjemné, keby umrem. No bol som celkom dosť ďaleko od spawnu a idem sa teda pozrieť ďalej, no. Hádam, nájdem nejakú dedinu. No, tak som späť a nevidím síce dedinu, ale vidím tu tento healerský Pokéstop, alebo ako sa to volá. Teraz netuším presne, jak sa to volá. Ale malo by sa tam dať healovať Pokémonov, takže tam by som sa zatiaľ asi zabýval. A ide už noc. Čo neviem, či noc niečo ovplyvňuje v tomto modpacku, ale nemám momentálne už ani jedlo. To by som si mal spraviť nejakú záhradku na chleba alebo tak. Super, nikto tu není. Wow, sú to česti tie healerské veci, tak to je super. Ja si vyhealujem Pokémonov. A ja si doberiem tieto restory a healy a tak. OK, takže mám tie healerské veci, to si doberiem na tie Pokéboly. Viem si to zobrať, viem. A budem asi nútený si tu spraviť nejakú farmu. A neviem spať, čo je dosť nepríjemné. Ale ja si zoberiem... Ja som tam nechal... Nenechal som crafting, OK. Ja si ho položím zatiaľ sem, spravím motičku. Lebo potrebujem jednoznačne niečo na jedenie. OK, tu je voda. Keď je tu popri tom aj tento... To blato, alebo čo to je. Ale ja si tu spravím takto nejakú malú záhradku zatiaľ. Dobre, takže máme tu záhradku. Je tu ten korfiš nejaký, tam je ďalšia tá česta. Ale z toho sú furt len útoky a tie útoky moc neviem využiť, lebo nemám poriadne ani Pokémonov. Toto neviem zasa čo je. A ja už neviem utekať. Toto je veľmi zlé. Lebo žiadne zvieratá sa tu nespawnuje a neviem akože z čoho mám ja žiť. Keď zabijem Pokémonov, tak možno mi z neho padne niečo. Ja som sa dal omylom healovať. Ja skúsim zabiť napríklad tú ovcu. No zabiť, poraziť. Lebo tí Pokémoni sa reálne akože nejak zabiť nedajú. Kde je tá ovca? Tu je tá ovca. Ja neviem, či z tých Pokémonov padá jedlo alebo nie. Ale skúsime to. Dobre, ešte jeden hit. Myslím, že to bude tak na jeden hit. Ten Umbre je celkom silný útok, jak tak pozerám. Super. Porazil som ovcu. Super, a dostal som meso, jasné, takže dostajem meso za to, super. Ty dobre vedel, ale my som potreboval ešte pec, aby som si vedel vypiec. A kde mám to meso? Aha, tu je, super. Tak ja zjem jedno, aby som vedel aspoň utekať. A spravím si tu voľa, kde miesto, kde budem... Alebo tu si rovno natežím kobostom. Nemusím robiť žiadne miesto. Keď si to tu trošku rozkopiem, ale nevadí, ja tu nechcem nejak moc dlho zostať. Lebo by bolo dobre sa niekam posunúť, ja si dám toto sem, aby som mal miesto. Bolo by dobre sa posunúť fakt do nejakej dediny, lebo v dedine je to najlepšie.
Tam si viem potom aj tých obchodníkov nájsť a viem si kúpať nejaké pokébaly a tak. Čo sa mi určite viac ide, jak len takýto pokéstop. Ja to volám furt pokéstop, ja neviem, jak sa to reálne volá. Či pokécentrum, či jak by sa to malo volať. Mohu tu sú nejaké itemy, okej. Okay. Ja chcem len vypaliť to meso. Aby som nejak nestrácal čas tuto. S jedením obyčajného, ale každopádne už viem, jak sa dá dostať k jedlu. Dobre, tak sa mi to tu pomaly vypaluje. Ďalšie meso. Takže budem musieť hľadať asi tie ovce. Inak vidím tu Magikarpa na mape. A s Magikarpom sa veľmi ľahko dá bojovať, aby som si naevolvoval. Aha, tu je ten Alolan Newt, či jak sa volá presne. Ale na Magikarpoch sa dá veľmi ľahko expiť. Ultra Wormhole, čo to je? Čo to sakra je, ale ja tam nechcem ísť, zase tam bojím ísť. To mi keď tak napíšte do komentárov, čo to je. Ale ja si myslím, že to je... Neviem, jak sa to teraz volá. Ale že by tam mali byť nejaký špeciálny Pokémon, ale na to som moc slabý ešte. A sám by som tam už do plovania nešiel. Lebo sa celkom bojím ísť do takých miest a neviem, jak sa dá vrátiť späť. Tak by som to nejak neriskoval, ale to je ten Magikarp. Super, tak to skúsim nejak zabiť, keď mám ohnivého Pokémon, ale... A tam sa niečo stane. Tak to nejde tak rýchlo, ale ozvem sa, keď budem mať Magikarp menej HP. Porazil som Magikarpa a dostal som 34 HP, či 34 XP. Dostal som jednu rybu, super. Bolo by dobre ju asi vypiecť. Len nemám ani koľa ani nič, takže by som mal asi začať aj ťažiť. Myslím si, že to nie je vôbec zlý nápad. Takže idem do tohto pokécentra, alebo jak sa to teda volá. A mal by som si naťažiť ešte nejaké veci. A myslím si, že by to mohol byť pomaly potom aj koniec. Ja budem ťažiť asi priamo tuto. Tak, akurát sa mi podarilo zničiť môj drevený pickaxe, ale mám nejaký kameň, takže si viem spraviť kamenné veci. A tým pádom viem tieto drevené veci spáliť v peci. Aspoň si upečiem napríklad tú rybu. Neviem, koľko treba na vypečenie, ale myslím si, že tá jedna sekerka by mala stačiť, keďže už si viem spraviť. Neviem si spraviť, no, lebo nemám sticky. Ja si tu zoberiem jedno drevo. Ten svet tu bude vyzerať katastrofálne, keď si to vždycky takto zoberiem pár blokov. Tak ale na tých začiatkoch je to také, no. Ty si spravím nejaké tie veci. Aha, niekto na mňa zaútočil, super. Ja nechcem bojovať. Quick attack by bol asi lepší. Teraz som si to uvedomil. Tak počkať, fight, quick attack, poď. A ja si myslím, že pre tento diel to bude asi všetko. Nakoľko už otočím celkom dosť dlho. A tam je zase nejaká tá česta, nevadí. A ak sa vám video ľúbilo, nezabudnite sa nechať like, koment či odber. Nezabudnite si pozrieť novú sériu, ktorú som začal natáčať. Prvé video vyšlo včera, ak sa nemýlim, s Czmenom, čo boli Lucky Duely. A rozhodne sa pripojte na môj Discord server, ktorý máte dole v popise videa. A vidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!